Parádny deň s kamošmi v horách, keď tu zrazu... Mi prasklo boa na lyžiarke teraz. No. Tak ďakujem pekne, boa systém. To vie naštvať. Lyžovanie s povolenou lyžiarkou nestojí za veľa. Ale tak lámu sa aj paličky, viazania, lyže, kosti. Ale späť k boa. Na stránke boafit.com sa cez odkaz na podporu preklikáš k jednoduchému formuláru. Ten vyplníš, pripojíš fotky poškodenia a odošleš. A boa ti doslova obratom pošle náhradný diel. Zadarmo. Ja som im písal v piatok po obede a v útorok to prišlo. A keď som potreboval jediné lanko, poslali mi aj otočný mechanizmus. Všetko dvakrát. Samozrejme aj návod, ktorý som si samozrejme neprečítal a pustil som sa do opravy. Najprv som rozobral otočný mechanizmus a vybral z neho namotané lanko. Jeho dĺžka býva rôzna, tak ako aj dizajn otočného mechanizmu. Na základe informácií z vyplneného dotazníka vám zašlú to, čo potrebujete. A teraz tá najzaujímavejšia časť. Vypletenie nového lanka. Ak je to možné, pozrite si, ako je vypletené na funkčnej lyžiarke, pretože v návode o tom nie je nič. Koľkokrát som sa čudoval riešeniu, pri ktorom je lanko vedené po vonku lyžiarky a tým náchylné na možné poškodenie, toľkokrát som si pri oprave také lyžiarky želal. Pretože táto kombinácia hodinársko-gynekologicko-kolonoskopickej operácie si vyžaduje istú mieru trpezlivosti. Zámerne som nepoužíval iné nástroje, len ten jeden skrutkovač, ktorý poslali, aby som si vyskúšal, či by šlo urobiť opravu priamo v teréne, a teda, či sa oplatí nosiť náhradné diely v ruksaku. Podľa mňa áno. Za predpokladu, že ste aspoň trochu zruční, máte vhodné svetlo a je dostatočne teplo, pretože v rukaviciach si to predstaviť neviem. Opäť majú výhodu tí, ktorí majú lyžiarky s lánkom na lyžiarke a nie v nej. ...20 minút maturovania a pacient prežil